Včera český denník N zverejnil zdravotný stav prezidenta Zemana. No údajne politici musia znieť všetko, ale toto bolo ďaleko nad rámec toho, čo je slušné, čo je etické a čo je zákonné. Prečo to hovorím? Čakal by som, že prezidentka Čaputová podporí prezidenta Zemana. Zatiaľ sa tak nestalo. Verím, že ale súčasne prezidentka Čaputová odsúdi takéto útoky do hlavy Českej republiky. Česká republika je nám najbližšia a prezident Zeman si nezaslúži, aby niekto hodnotil jeho zdravotný stav, aby lekár, ktorý ho v živote nevidel, sa k nemu vyjadroval a aby sa toho účastnila slovenská mediálna a politická scéna. České problémy sú problémy Čechov. Čo je však slušné a etické, je podporiť pána prezidenta v jeho boji. Média si niekedy myslia, že môžu všetko. Aj na Slovensku sme zažili, že práve prezidentke Čaputovej médiá pomáhali. Likvidovali kohokoľvek, kto mohol byť prezidentom. Mali plné šuflíky tajných informácií, nahrávok a vyťahovali ich, ako sa im hodilo. Vážení novinári, nechcem do vás útočiť, ale aj vy musíte uznať, že všetko má svoje hranice. Možno ani vám by sa nepáčilo, ak by tak konali politici. Musíme sa čo najskôr vrátiť diskusii ochrany novinárov, ale aj stanovenia hraníc, ktoré nemôžu novinári prekročiť. Chýbajú mi tu spolky novinárov, ktoré by hodnotili porušenie zákona zo strany novinára. Ja veľmi dobre viem, že my politici musíme strpieť všetko. Že nesmieme prekročiť určité hranice, ale etika a morálka platí aj pre novinárov.